Zdravím vás, milí diváci Emkiného profilu. My teraz natáčime tady vo špitále France Kafky. Yeah! All of the table, they were ours. Then something changed, then something shifted. I was pushed there. In my life, you'll see. Neuveriteľné. Odoberajte. Odebírejte M-ku. Vždycky M-ka. Like. Dobré ránko, dnes máme ďalší deň a je akurát 7:30 a ja sa chystám na hot jogu. Idem do Yoga Garden, tam je to veľmi krásne, vám to ukážem. Veľmi sa teším, na tejto hot joge som už bola, takže viem, že je super a mám hot jogu hrozne rada, lebo vlastne tam naťahujete tie svaly viac, že ste ohybnejšie potom, čo je super a aj sa prirodzene viac potíte, takže som si takýto svetrík. Dala by som si potom aj nejakú kávu, tak možno na niečo pôjdem. Stretávam sa aj s kamoškou, s mojou Iluškou, tak idem si dať ponožky a frčím. Hold me closer, I can't lose you now. Can we take it back, try and start again? This can't be the end. I just can't let go. I still need you here. I'm scared of what I'll feel. Let's just stay right here. Hold me closer, hold me closer. Leave me now. V tom období, keď Tak na obed som si urobila takúto hustú zeleninovú polievku s mrkvom, rapikatým celerom a pohankou. Mala som úplne chuť na takú jesennú, hustejšiu, tak idem si ju dať. Idem si spraviť asi kávu, pretože dnes ma čaká živý vstup. Že nemyslím si, že sa na to pozerá nejak výrazne veľa ľudí, vlastne podľa mňa akože skoro nikto, ale pozerá sa na to môj vyučujúci. Tak ja už sa idem asi obuť, že vám ukážem takto outfit. Ja som kamera. Best cameraman ever. Krásny dobrý deň, milí diváci. Moje meno je Ema Mikušová a vítam vás pri živom vysielaní televízie. Máme tu za sebou. Čo? Dobre. Jak som říkala, the best cameraman. Beru 5. Ja si sa trásla, ty kokos. Ale ne, sme šikovní. Sme krásni. Tak spravila som si ešte rýchlo obed. Nevyzerá teda moc vábne, ale je veľmi dobrý. Sú to nejaké cestoviny, čo som tu mala. Cestovinová omáčka, paradajková, balkánsky sír, olivy, avokádo a rajčiny. Mám rada hrozne takéto čerstvú zeleninu vedľa nejakého takéhoto jedla.
Akorát som prišla domov, dala som si obed a dala som si ešte kúpiť takýto rolák, lebo som chcela v takejto farbe. Tak som si ho rovno aj dala. A idem ešte do mesta, chcem si kúpiť knižku a potrebujem napísať jednu prácu. Takže sa veľmi teším, dám si nejakú kavičku, možno nejakú dobrodku a večer si pôjdem ešte zacvičiť. Prácu som napísala, idem domov a do fitka. The light is fading fast from this old town, we gotta go. Our bags are packed, so what we waiting for? Escape this time with me. We could rent a room and watch the stars dance round the moon. Fall asleep to the sounds of the sea. You alive, escape this time with me. Escape this time with me. Nowhere else to be. Krásne dobré ránko vám prajem. Urobila som si takúto čučoriedkovú ovsenú kašu. Návrh dám tento jogurt. Takže ja varím dosť jednoducho, mám rada jednoduché jedlá, ale myslím si, že celkom zdravé. Nie vždy, ale snažím sa. A keď to chcem osladiť, tak navrch dávam buď nejaký ďatlový alebo javorový agavový sirup. Takže toto sú moje raňajky. Zjem si ich asi vo vlaku. Vlastne som vám nepovedala, že sa chystám do Bratislavy. Je už skoro 8, takže idem ráno na vlak a ideme. Tak ukážem vám ešte môj jednoduchý outfit, ak by vás to zaujímalo. Dnes som troška na takú koniarku, mi to príde. Mám teda čižmy, takéto úzke nohavice a takýto roláčik.